hop, naspäť. To je napríklad aj skvelá rutina pred zahriatím sa pred behom. Keďže séria týchto videí Hyb sa viac nemá byť len o tom robiť niečo komplikované, ale vytvoriť si rutinu, tak aj dnes, napriek tomu, že dlhé cestovanie za sebou a niekoľko hodín v lietadle, tak 19:00 presne na čas sme tu. Dáme si takú rutinu, ktorá bude zameraná vyslovene na bedra. Budeme robiť viacero variant výpadov, kvôli tomu, že som proste dlho sedel a potrebujem sa rozhýbať, takže zároveň to vieš využiť aj ty, napríklad po dlhej ceste alebo za volantom. Začneme širokým postojom, mierne pokrčené kolena, takže maximálne rovný chrbát, až sa do takej trošku prehnanej lordózy zatlačiť a v tomto pôjdeme 5 opakovaní. Čiže ideme klasicky ako keby good morning, cez fakt, že skoro prepnuté kolena, chrbát nerobí absolútne nič a len sa snažím dostať sa zadkom čo najviac dozadu. To je taká prvá vec, ktorú by som robil, ak by som veľmi dlho sedel, by bolo asi práve toto. Máme 3, dáme si ešte 2. Verím, že ja mám počuť, lebo celkom dosť tu fúka. Inak mimochodom, možno budúci rok tu budeme organizovať slovenský tréningový kemp, takže sleduj naše socials. Okay. Ďalej pôjdeme na Lunge Matrix, taká veľmi fajn varianta. Spravíme stále jeden výpad dopredu, naspäť, jeden výpad do strany s tým, že obe chodidlá ostanú komplet na zemi. Zídem pokade vládzem, naspäť a potom idem 270 stupňov, alebo koľko to je, 115 stupňov dozadu, hop, a naspäť. To isté druhá strana, krok, naspäť, do strany, naspäť, rotačný lunge, dozadu, naspäť. Máme 1 a teraz spravíme ešte 2, nech máme dokopy 3 a 3. Kľudne trošku zrýchlim, ale snažím sa stále dostať do čo najväčšieho rozsahu a postupne plynule ísť do jednej, do druhej, do tretej strany. Druhá strana, do jednej, do druhej, hop, do tretej strany. A ešte raz, to isté. Jedna noha, hop, do druhej, naspäť. Tretia strana, druhá noha, hop, hop. A tak, ako ďalšie pôjdeme tzv. Curtsy squat, to je taká varianta drepu alebo výpadu, kedy sa touto nohou dostanem kolenom za os, alebo teraz za os tej druhej nohy, čiže idem kolenom za ňu a potom sa budem snažiť teraz ale trošku tu ešte svedčiť, čiže nepôjdem len sem, ale fakt, že touto nohou sa budem snažiť dostať čo najviac do strany, hop, a znova naspäť. Keď zase čo najviac do strany a znova naspäť. Ideme 5 a 5, s tým, že fakt chcem cítiť, ako sa mi táto tu strana poriadne natiahne, až ako keby som išiel do predklonu, naspäť, do predklonu, naspäť. Veľakrát presne po cestovaní, alebo po nejakom dlhom sedení treba rozhýbať aj práve bedra, nielen proste nejakú chrbát, a tie bedra veľmi úzko súvisia, takže je fajn ich rozhýbať. A namiesto toho, aby sme sa len nejak pasívne naťahovali, je fajn dať si takúto jednoduchú rutinu. Ideme ešte 1 a 1. Okay. Posledná na pravú nohu a hotovo. Good. Posledné, čo pôjdeme, bude taká varianta výpadu, kedy budem stále striedať chodidlo dovnútra, chodidlo dovonka. Rozdiel je v tom, že ako náhle dám chodidlo dovnútra, tak budem trochu viacej zapájať gluteus, mal by som, ako náhle dám chodidlo viacej dovonku, tak viacej vnútornú stranu stiehna. Zároveň sa to bedro dostane do trošku inej pozícii, kvôli tomu, že rotujeme raz dovnútra, raz dovonku. Čiže prvé čo? Výpad dopredu, chodidlo smeruje mierne do strany, naspäť, hneď výpad dopredu, chodidlo smeruje do vonku, naspäť. Spravíme takto 5 opakovaní, hop, naspäť, hop, naspäť. To je napríklad aj skvelá rutina pred zahriatím sa pred behom. Teraz akurát práve keď ľudia behajú okolo mňa, tak kľudne vieš to zaradiť pred nejakými intervalmi, pred akýkoľvek behom, pretože rozcvičíš poriadne svoje bedra v rôznych pozíciách, v rotáciách, v abdukcii. Fakt je to perfektná, jednoduchá rutina. Druhá strana, hop, dovonku, hop, dovnútra. Ešte si to vieme sťažiť, ak chcem dostať napríklad aduktor ešte do väčšej dĺžky, tak by som spravil to, že nielen vytočím, ale ešte aj vykročím trochu do strany. Zase keď chcem gluteus dostať viac do dĺžky, chodidlo dovnútra plus idem trošku až cez nohu a naspäť. Okay, hop, hop, druhá, ešte myslím, že 2 a 2 a máme to za sebou.
Tak, máme to za sebou, ukážeme si ešte raz všetky pohyby, môžeš si tú rutinu skopírovať celú ešte jedenkrát. Začneš 5 wide stance good morningami, následne pôjdeme na lunge metrics, čiže lunge dopredu, lunge do strany, naspäť, lunge dozadu, potom pôjdeš ten natiahnutý curtsy squat, čo najviac do jednej, do druhej a potom už len výpad s chodidlom dovnútra alebo dovonku. Vidíme sa budúcu sobotu o 19:00.